Napriek tomu, že prázdniny sa už skončili, mnohí ešte stále cestujete a pri cestovaní sa dajú urobiť aj chyby. Moje meno je Milan Michalec a budeme sa práve rozprávať dnes o najčastejších chybách pri cestovaní. Vedeli ste napríklad o tom, že ak cestujete do zahraničia, tak je vhodné sa registrovať cez Ministerstvo zahraničných vecí na stránku, že idete do danej destinácie a v akom termíne. Je to dôležité z toho dôvodu, že ak by vypukla mimoriadna situácia práve v tejto krajine, či už živel alebo nejaká iná, tak poprvé naše úrady budú vedieť, koľko obyvateľov Slovenskej republiky tam je. A ak to bude potrebné, tak vedia to naplánovať tak, aby pre vás poslali vládny špeciál, respektíve evakuačné lietadlo. Samozrejme, Ministerstvo zahraničných vecí vám vie zasielať aj notifikácie pri nešťastiach. Sám som bol v Taliansku, kde Talianskom sa prehnala búrka a bolo mi vhod, keď som dostal informáciu práve, že v tej danej oblasti je riziko búrok a mám si dávať pozor. Je to veľmi, veľmi dôležité. A takáto drobnosť ako registrácia na jednej obyčajnej stránke, ktorá zaberie asi tak 1 minútu, vám vie uchrániť obrovské finančné prostriedky, ktoré by ste museli vynakladať na to, ak by sa stalo samozrejme to nešťastie, ktoré poskytne tú vašu krajinu, do ktorej cestujete. Samozrejme pri cestovaní nemôžeme zabúdať ani na cestovné poistenie, ktoré je veľmi dôležité.